Speak on it. This is a friend of yours. I've got some information relating to your brother. Come to my ranch and I'll explain. It's in Chiara Robotic. Cross the Garber Bridge, head south. Who the fuck is this? I can't talk right now. Get your ass over here. Mom's always told me not to talk to strangers. And look what happened to the bitch. Now, if you want your brother to go to sleep tonight with his tongue intact, get your ass over here. Goodbye. Servus, moin, meine Lieben, Justice Player, bitte hier mal ein neues Video nach GTA San Andreas. No, na úvod bol taký menší rozhovor s jedným cudzincom. A že mamka nás učila, že nemáme rozprávať s cudzími ľuďmi. A do piče, toľko ľudí by som skladal. Tie zasraté ankety. Prosím, nemáte chvíľu času, aby ste sa s nami porozprávali o pičovinách, ktoré nie sú absolútne podstatné. A o nejakých skurvených firmách a podobných kokotinách. Ty vole. Takýchto ľudí, no ja to by som radšej odjebal. Poď, to zvládnem. OK. Takže to nevyšlo. Pravdepodobne táto séria bude mať 30 častí, alebo možno viac ako 30 častí. Takže... Ako som povedal, za Zero nejdem. A keď to tak znie divne, že za Zero nejdem. Počkaj, nie, to musí byť Zero, lebo to je ten Zero. A nie tá Zero. A keď ženské meno by to bolo ako lepšie, podľa mňa. Neviem, na čo si dám aj to skurvené. Ja musím ísť po kolajniciach. OK. Ne. Výborné. OK. Vidím teda toho hore. Do piče. No tak. Máme maličké technické problémy, nedá sa vyparkovať. Díky. Kam si myslíš, že ideš s tým podstatným autom? Toto je už môj osobný majetok, okej? Poď, to kurva. Jo. Takže v minulej časti urobil som... Ne, do tej benzínky nejdeme. Urobil som jednu misiu z autoškoly, potom odpalili sme benzínku na krek a... pomohol som v Uzimu s jeho vietnamskými kamarátmi. Je v protismere, poser sa. OK. Kokot. Taxík. Si požičal. Čo nebudem robiť zasratého taxíkára? Jak v hre, tak nikdy v živote. To proste... riskovať to, že sa mi niekto, keď sa bude vracať, z nejakej žúrky, že sa mi tam vygrca. To normálne... Práca s ňou to píše. Ľudia už... A pokiaľ ste akurát jedli, za prvé, to nie je moja vina, a za druhé, už som vám niekoľko razy hovoril, že pri mojich videách vážne nie ste, lebo sa vám môže stať veľa vecí, o ktoré vážne nestojí. OK. To je v piči. Počkať, ja neviem, ako sa mám dojebať stadialto na kolajnici. Ja by to vážne zaujímalo. Jedine, že by... Piče. OK. Dobrý deň, pán policajt. Do piče. OK. Som koko. Prosím, neodpovedaj. Dobre, tak si ich trošku dymí. Ale to má nejebe. Ideme ďalším autom.
No, tak ideme maximálne do piče, lebo toto auto som... Pardon. Som zabudol, že je zamknuté. A teraz som zvedavý, jak... Toto fakt úžasné. Môj sedliacký rozum ide absolútne do piče. Dorky. OK, poď. Trošku čierne, ale jebať. Poď, to vyťahneme. Jo. Prosím, nech nás neodjebe vlak. Za to budem vážne vďačný. Takže. Teraz nejdeme do ďalšieho mesta, ale... Do piče! To sa mi tam až teraz objaví tesne predo mnou. To akože nejaký druh skurveného trollingu, alebo čo to bolo? Do piče. A kde sa sám seba pýtam? Prečo ja nemám ľudia? No lebo tak to sa normálne chovám, normálne. Musím nadávať, čo aj môj kamarát, že... Paťo, na čo nadávaš? Jasné, fakt. A netreba zbytočne nadávať, lenže ja už som proste taký človek, že ja nadávam stále. Už od 7 za 7 rokov nadávam, čiže už sa toho nebudem zbaviť. Počkaj. Nejdem na tú misiu, na ktorú si myslím, že sa idem akurát aktuálne dojebať. Ešte nie. Ono to nezačalo hore. Takže nové miesto, nový otázniček a na tomto otázničku nás čaká, hop. Ja som to preskočil. Kur. Monster. Ne. Carl, darling, welcome. So fucking welcome, man. What you know about my family? Now first we need to see what you're made of. What it look like I'm made of? Pudding? No, anger and hate. And that's what I like about you. Hey, there's a truck in the garage. I say we take it for a spin. Here's the deal. This is all about speed and commitment. You got GPS in the cab. Get to each set of the map coordinates as quick as you can. Make it to all the coordinates, then get the truck back here. Lose the truck, and you fail. First, what's the GPS? Second, fail what? And third, who the fuck are you? Sorry. Need to know basis only. Oh, one more thing. This baby's got four-wheel steering instead of a handbrake. Good luck. Ja túto misiu nenávidím. Musím ísť cez 35 checkpointov. A musím mať čas lepší ako je 6.30. Točím 8 minút. Čiže... Jak do 14. minúty budem ešte zabudnúť. To je fakt v piči. Viem, že to odvesí a možno som to už hovoril, ale... Strašne ma kurva jebe, že si nemôžem kúpiť hru Friday the 13th game. Lebo tá hra stojí, píše 40 eur a hovoríte si, to piče, však chyba 40 eur. Ako ktorý kurva? Lebo, zoberte si to takto. Ja nie som ten youtuber, ktorý si povie, typu, že 140 eur, to je pohodička, to si len tak kúpim, to mám absolútne v piči. Ale hej. Ako faktom je, že hry, ktoré iba vyjdú ako nové, stoja 60 eur, hlavne Ubisoft. Čiže je to celkom vlastnejšie oproti hrám, ktoré vychádzali. Ako boli napríklad... Do piče. Ako napríklad, keď mala vyjsť Mafia 3, alebo teraz, keď má vyjsť Far Cry 5. To piče, ja musím brzdiť, ak prip... Ne, do vodičky, nejdeme. Toto nemôžem šoferovať, ak pri posratí. Toto musím ísť
rýchlo a obratne, lebo môžem ísť do piče. A ešte to auto musí prežiť, čo je bonus. Ja som tak moc v piči s touto misiou. Dobre, 12.35, 13.35. Poď, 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 poď. Jo? Teraz chcem dojebať sa. Keď budem mať 3 minúty a polku za sebou, tak by bola šansa ešte to dať. Polka je čisto teoreticky... Dobre, už som ako keby za polkou. Teraz som za polkou z tej väčšej časti. Ne, ne, tam nejdeme, tam nejdeme. Cíli. OK. Ako hovoríte si, že prečo kurva až tak moc nerozprávam? Lebo sa brutálne na totálku sústredím. Ne, ne, ne. Do benzínky nenajeb, hlavne nenajeb s tým monster trakom škurveným do tej benzínky. Budem ti za to veľmi vďačný. Pozor, kokoti. Tak povedali 6.30. Ne, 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 ne. Ináč pripomína mi to, podľa mňa každý pozeral Phineasa a Ferba. Keď si Candy robila vtedy vodičák a najskôr ju učili jazdiť na Monster Trucku a následne aj parkovať na Monster Trucku. A pre mňa je to skorej, že vôbec na ňom jazdiť, nie to ešte na ňom parkovať, kurva, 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 ne, ne. FPS, nezatom. FPS-ka nejdem ani rýchlo, tak prosím, môžete prestať robiť pičoviny. Ako som hovoril, u mňa ide všetko dole. Zobrazenia, odbery, lajky, FPS-ka. Ešte 8, to stíham. To neprejdem, to viem nájsť to. Idem. Poď. Mám ešte 2 minúty. Mám 2 minúty a to by som mohol ako tak stihnúť. Poď CJ, ja ti verím. Ešte 5. Ne, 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 CJ, nesar ma. Hlavne to nedojeb. Hlavne to nedojeb, lebo sa naserem. Ešte 4, poď. Aj minútu a pol, minútu a pol, poď. Ešte 3. Pozor, kokoti. Ešte 2. Ako by som to dojebal pred posledným, ja sa nasem. Jo! Ľudia, mám absolútne spotené ruky. A bol som tretí po piči. Úplne na to dávam spotené ruky. I'm semi-hard. Boss will be in touch. Á, 3000, nejaká drobná dovačka. Ako fakt to je, že lepšie ako 250, keď som bol ešte v Grove Street. Akože Los Santos. Telefón? Môžeš zazvoniť? Nemám žiadne misie dostupné. Ďakujem. Who the fuck is this? Son, get back to the ranch and I'll explain everything. And I mean everything. Can't you just tell me now? I guess not. To je na piču. Teraz mi je zima. Potom by som si dal niečo s dlhým rukávom a potom budem spotený a bude mi teplo. A zase to miniem. Hackjack. To jest... Hey, Carl. Hey, what the fuck, man?
Hey, Torino, I told you my bad, man. What the hell can I say? I screwed you Calm over. Calm down, kid. Just go ahead and kill me then. Calm down. Man, you ain't nothing but a fucking yayo dealer anyway, Torino. Shut up and sit down. Well, you think I'm a drug dealer? And you think you're a crusader for good? Do you have any idea what's going on? Any idea whatsoever? Do you? Do you? Nah, I pay as little attention to things as possible. Do not be a fucking smartass with me. I work for a government agency. It is not important which one. I will try not to confuse you. Yes, when we last met, I was involved in battling threats in Latin America by any means necessary. That does not make me a drug dealer. Now, the money that we raised, the friends that we won over, have helped us immeasurably in our overseas interests. Government agency? Kids like you, you expect heroes. We're fighting a war out there. I'll be a hero and I'll lose. And what do we have? Communism in Ohio. People sharing. Nobody buying stuff. That kind of bullshit. So relax and listen. All right, I'm listening. I know what kind of guy you are. I need a guy like you to do things I can't get caught doing. Like what? I need you to commandeer a truck. A rival agency with a confused social agenda. They got things that we need. Now, this is a two-man job. You'll need a friend. Use your sister's boyfriend, but don't tell him a thing. Remember, I'll be watching you. I got here as fast as I could, CJ. Yeah, you sure did. How you know I needed help? Man, you losing it, Holmes. You phoned me a half hour ago. I did? I mean, oh yeah, I did. Sorry, man, I got a whole lot on my mind. What, you blind or something? Vo vnútri môjho tela som si hovoril, že prosím, nech to nie je táto skurvená mesta. Prosím, nech to nie je táto skurvená mesta. Áno, hej, je to tá skurvená mesta. Ale hej, keď to spravím, to vyzerá tak luxusne a akčne, kurva. Počkaj, idem dobrou stranou, že by ma nenabral všetko vlak, či? Takže, hlavný nastavok. Dojdem pri kamion. Čiže to tak kamion alebo tak? Myslel som teraz to vypičiť. Tanker je loď. Áno. Skurvený kamión. Ja aj cisterna. Cisterna sa to volá do piče. Ja fakt dúfam, že... Kámo, skúsenosti s motorkou už mám. Viezol som Svita, počkaj, nie Svita. Big Smoke a teraz by som to mohol zvládnuť s tebou. Ty koch... Ja idem absolútne na piču, a keby som išiel stále po tých kolajniciach, až zišiel by som niekde... Topi... Če? Ako ja to chcem urobiť hneď na to... Do... Pohodička. Ale hlavne, že mi ukazuje, že aký mám veľmi dobrý bike skill. Počkaj, kde to tam písané teraz? Oh. A už ideme. Ideme na brutálne akčnú misiu. Keep level! Speed up, CJ! Slow down, CJ! Match the truck speed! Jo, máme to! Vyjeb tu suku stadial, či kokota, či kto tam je. Je to tam. A hneď prvý pokus, ľudia. Dopi... A ešte odparkovač to. Na toto sme sa nedohodli. OK, CJ, let's get this rig back to the garage. A veľmi opatrne, nechceme to... Za prvé, nechceme, aby sa to odpojilo.
Za druhé, nechceme, aby nám to buchlo, lebo sa brutálne nasere. Ako faktom je, že ja som cholerik. Ešte aj keď sa robilo na základke psychologické vyšetrenie, tak mi povedala, že ja som čistý cholerik. Ako ja som čakal, že mi povie, že som flegmatik, ale... Kokot. Ale mi povedala, že som čistý cholerik. Keď som to povedal mojej učiteľke na strednej, tak sa zasmiala a ja sa zasmiala tiež. No lenže to ma vtedy ešte nepoznal. Počkať. Kam chcem odbočiť? No vlastne, kedy chcem odbočiť? To je dobrá otázka. Ja som taký čurák. Počkaj, tu by sa to dalo. Tu by sa to čisto teoreticky dalo. Kokoti len do mňa nenajepte. Budem vám za to brutálne vďačný. To piče, jak tá cisterna za mnou úplne na dvoch kolieskách, že do piče, poďme spraviť nejaký trik s kamionom, budem jak najlepší páni. Už sa mňa zlepšuje driving skill. Ako ja môžem mať driving skill aj naplno, aj tak budem šoferovať ako kokot, ale... OK. Ako som zvedavý, koľko sa to dostanem za túto misiu, za odnesenie tankera. A neviem, že ja tam musím zaparkovať. Ešte môžeš. Jep. Už nemôžeš sa pozrieť, čo si spravil. 7000. OK. Ja si to idem savenúť. Keď tu máme ten savík. Telefón. Ďakujem. Here. Now. Don't screw around. What an asshole. To. To ako... Počkaj, stop! Skús ujebať to auto a ja dojebem teba. Now you can buy a new. Chcete policajti? Nič. Absolut každý piči. Okay. Takže T-čko bude tempený, pokiaľ sa nemýlim. Ja áno, T-čko je tempený, nie truf, čo tam mal tie dve T-čka. Áno, skôr menej zlozvyk. Jaj. Takže taktika kovanice. To vždycky vyjde. Hlavne, keď vás neodjebe vlak. To je... Potom už sa mám v piči. Kúra. Môj štýl zdržovania sa s pičovinou je až moc veľký. To je jedno, aká je to hra. Či robím nastavovanie behom natáčania, či robím niečo iné behom natáčania, čo je absolútne nepodstatné. Ale... Proste ja som už taký. Poď na to kovanice. Do piče! To je sen. Toto je sen! Boom. Ešte také pekné, kurva. Počkaj, ja už som si vlastne zablokoval ďalšie auto, že som išiel tadiaľto. Ja už tadiaľto asi chodím nebudem. OK, poď. Taktika vybehnúť autom po kopci zlyhala. Moje milé skurvené FPS. Mohli by ste ísť rýchlo. A však FPS dopíše, však je to len GTA San Andreas. Čo niekedy pri metre nesekneš ani raz. Co hovorím? Faktom je, že o Far Cry 4 nehovorím, tá sa sekne hoci kedy chce. Alebo najradšej vám, keď sa vypne. San Andreas, ani sa neopováž sa vypnúť. A čože mi to urobí napriek. Takže vybehneme sem a pôjdeme po chladniciach krásne. A hlavne
To nie dojebać. FPS. O tomto už sme sa raz rozprávali. Opatrne, veľmi kurevsky opatrne zídem. Zídem dole. Počkaj, tu by sa dalo vlastne vystať auto. A ja musel by som rozdrbať auto, že? Jo? Ne? Jo, pobaž sa. Máme to. A keby ma teraz odjebal vlak na skupinu, som sa začal. Toto by bol taký smiech, že zo zúfalosti, typu. Áno, presne. Takže idem na túto stranu, lebo z tejto mi aj minulej šiel vlak. Takže 25 minút, si píči. Ako faktom je, človeka keď niečo baví, tak mu to ubieha rýchlo. Alebo aj ďalší fakt, čím až človek starší, tomu keď rýchlejší. Kde píče, pred chvíľou som bol 6-ročný skurvený kid, ktorý iba prišiel na základku. Teraz som 17-ročný čurák, ktorý už je na strednej. Ten čas, to je, keby som bol včera na základke, ešte prvý skurvený. Ty vole! Proste... To ja si uvedomujem, typu, stanem a za chvíľu idem zase do postele, čo to kurva je. Ja som zaujímal, že mám ešte katan. Takže to... Prečo je takým divným hnedka s tým písmom, alebo rúžovým, neviem to popísať, kurva. OK. Preskočím to presne tam. Veď preto. Roger that, big monkey. I got a 13-6 fat vulture. Need to acquire a drowning baby. Over. But in 15 by the fat moon. Break your heart. Over and out. Carl, I need you to do me a favor. Yeah, I'll do you a proper injury, man. What you knowing about my brother? Relax. He's in prison upstate. D-wing. Cell 13. To the left, I got a child killer who wants to rip his throat out. To the right of him, I got a white supremacist. Who wants to eat his heart, to be precise. Now don't worry. Tenpenny and Pulaski are really relatively benign. Unless, of course, you're a family member of Officer Pendlebury, whom they shot when he threatened to expose them. But you do know all about that, right? Dang! Hey, man, how you know all this stuff, man? And won't you stop it? You just don't understand, do you, kid? Look, it's all white knights and heroes. We have to make decisions, kid. You know, I try to set bad people on other bad people, and sometimes I let good guys die. He's your brother, but to me, he's just collateral. It's a very delicate decision. Over here, you got all the scumbags inside the country, and over here you got all the scumbags outside the country. And me and my colleagues, we're the fucking pivot. Keep the government in work. Which reminds me, come here, okay? I need you to head over here in the buggy outside, okay? Okay, let off a flare. We got some precious cargo needs collecting. Hey, hold up. What about my brother and all that shit you was talking about? Hey, don't worry. Sweet's just fine. He gets touched. A prison guard goes home and finds that his wife and kid have been murdered. Everything's under control. We'll talk later. Now, come on, get out of here. Ja skôže, čo je to kurva zamyslí, že introduction a pomôže, aha. Nie. Nie. Ne. Ne. Počkať. Až keď dojdem na tú danú oblasť, ako nemusí to byť úplne to, čo si myslím, že to je. Počkať, nemalo by tu byť nepriestrelná vesta? No. Takže mám ísť na púšť. Á, kurva. Á, jasné, čo môže byť na púšti, okrem tej danej veci, na ktorú teraz aktuálne kurva myslím. Čo by tam mohlo kurva byť? By... Okej, okay. Ne? Pohodička. Prežil som.
Já jsem kochot. Můžem si nevšimnout prostě na mapě, že je voda? Já si to len tak jebem, že ideme pohodička a zrazu sa vydrbem s týmto krásným autíčkom do vody. Ľudia, keby som mal urobiť súťaž typu koľko aut a motoriek som dojebal tým, že som ich odpálil, utopil, rozstrielal a podobné pičoviny a dokázali by ste to spočítať, tak by som bol rád, ako nie je to súťaž, ale sám neviem, že koľko som tých aut rozjebal, ja len tak. Ty kokos, toto ma bude zdržovať. A prečo? Lebo ja som kokot a musel som zaparkovať vo vode. Ale ja potrebujem nejaké vozidlo. To by sa mi fakt hodilo. Počkať, týpy? Mohlo by byť niečo v otvorenom týpy? Aha, hovno. Dobre, ja to strihnem, kým sa tam dostanem. Dobre, som tu. Takže ešte som sa dostal do toho štádia typu mám chuť sa odjebať. Myslím akože v hre to, že mám chuť sa odjebať, už som mal často. Jesus, what took you? Torino, where you at? Miles away. No time for niceties, kid. Choose a vehicle, grab the equipment I provided, get to that drop zone and wait for that package. RPG. Oh yeah. Takže zober... Počkaj, čo chcem? Štvorkolka, to nechcem, bugina, nope, motorka. Eš, prosím, nech tú motorku neskurujem hneď ako tam dojde. Ako fakt, ja budem za to veľmi rád, keď to nedojebem tú motorku, lebo takúto motorku mám veľmi rád a to je ten jetpack, si vážne nevšimajte. Dobre, čo si vám budem klamať, kurva. Furt používam jetpack, keď sa mi nechce nikam dojebať, prečo? Lebo ako už podľa mňa všetci viete, som len nikdy pokoj. OK. A prosím, necitujte ma v komentároch typu túto hru budem hrávať bez cheatov, bez hociakého cheatu, OK? OK. Rád by som vedel jednu skurvenú vec. Ako sa tam mám dostať? Čekaj, aha. Takže pôjdem tady auto. A čisto teoreticky. Aj prakticky by som sa mal dostať. Topi. Ale však. Ale jak to, že sa tam nedostanem? To je pičovina. No tak. Ja som kokos. Opováž sa, opováž sa. Ďalší skurvený strik. Niekedy príde tá určitá fáza typu jak môžete byť taký blbý, že ste to nevedeli. Či je to pri písomkách, či je to nejak, keď si pozriete nejaký guide pri nejakej hre. Svetlica. That's our cargo arriving now. Jesus, will you stop doing that? Počkaj, mám jednu obraňovať a ja ďalšie zostreľovať. Tuto mám asi obraňovať, hej. Nie, som slepý kokos. Aha, za každú cenu mám ochraňovať toho kokota. Okay. To sú
to je jak mucha, keď som sa zobudil ráno. Aspoň čo mi to kurva vzúči kľúč? A do piče, a do piče. To je ďalšie epíkyčko. Keď sa snažím rozprávať cudzo a potom zistím, že to absolútne kurve. Viete, čo som hovoril o tom jetpacku? Tak preto je tam ten druh. Tak. Môže. Kurva, čo sa to trhlo? Ne. Poď. So you gonna give me? Máme život. OK, preč. Jo, máme to. Supply drop. A kurva. Nedostal som si zastan ani hovno, ale to mi je jedno, jak chcem prežiť. Výborne, bagina je v pohode. Bagina. Lebo bagina nie je od toho bagina, aby sa bagla. Pokiaľ sa pýtate, o čom to kurva melem, tak to sa pýtam sám seba tiež, ale okej. Si veríš? Ako aby som sa, ja by som im rád zdrhol. Tak. Výborný, mám už iba jednu hviezdičku. Okay, get the package back to Las Brujas. Where are you? You giving me the heebie-jeebies, man. Carl, I will always be watching, or listening, or both. Dobre, nesmiem toto auto viac najebať, ako môžem, kým to nie je bielo-čierne, kým to nie je čierne, keď je to čierne a horí to, tak už môžem ísť do piče. Lebo pečo sa mi vážne jebať nechce, a keď poviem, že strih, tak viete, čo asi idem spraviť. Jasné, že ten istý skurvený cheat na jetpack, ktorý používam viac ako tých cheatov je viac na jetpack. Ale najradšej preferujem Rocketman, okay. Lebo ten si nevás pamätám. Ej, kot. Poď, otoč to. Jo? Ale kurva. Jo? No tak! Niekto tam hore ma chce nasrať. Veď preto! Tapetá hodinky. Vystup. V mene Otca, Syna a Boginy, amen. Cintorín. Kytka. Darmo otváraš bránu. Tisíc, pohodička. Ja aj teraz na mňa zavolá nikto. Teraz sa tam proste musíme dojebať. Hodilo by sa nejaké auto a hlavne nerozjebané. Toto mi je jedno, že strácam fet, keď som už aj tak skurvene vyhrtli, takže... OK. Mám ešte necelých 6 minút. Ľudia, vážne by sa mi hodila nejaká kára.
Strich, I'm fucking here. Parkour. Save. Takže tečko. Počkat, tečko asi nebude tempany. Potom. It's amazing. What's up now, Torino? This history, it's all lies. It says Hitler killed himself, and then we nuked Japan. And people believe this shit. Jesus. Well, if it makes them sleep better at night, I guess. Hey, man, what did you want? Is you gonna free my brother? No, not now. And here's a little newsflash. I said that to get you to do something for me. Man, you real fucked up. But the shocker is, we are gonna look after him. Because I need him alive as much as you do. Oh, thanks. You know, after what you've done for me, it's like you're a pro now. I got double agents in Panama. I want to put a price on your head. A Russian spy, little fat Boris-looking guy. He's asking for clearance to interrogate you, Russian style. Calipers on the genitals. Feels good. You'd like it. That ain't nothing cool, man. Just leave me alone. You bad news. Don't worry about it. The Russians got bigger things to worry about than your genitals, believe me. The whole country went to shit. You know, we tried hard to put a lid on it, but that idiot Gorbachev with his little strawberry in his forehead, he gave away the crown jewels. Still, they got their, you know, their boy in the White House. That was nice. So? What you want me to do? Now listen, I need you to buy me some property, okay? Shouldn't cost that much. You offer them a dollar. If they give you a hard time, kill them. I'm gonna need you to start doing some real wet work here for me soon, okay? Enough of this little girl bullshit. Now get out of here. Come on, beat it. Ne. Iba keď povedal, že chcem od teba, aby si kúpil nejakú nehnuteľnosť, nestojí to veľa. Tak ja som si povedal. Prečo, Bože? Prečo? Fakt, kurva. Prečo? Toto. Ako faktom je, povedal som, že budem fakt kurevsky dlho čakať. Poď. Budem fakt kurevsky dlho čakať. Kým budem mať dlho naplávané, aby som mal dlho kyslíku. Na jednu zastratu myslím, že to ma pozastaví, ale to ma nepozastaví. Ale mňa teraz pozastaví aktuálna pičovina, ktorú idem robiť aktuálne teraz. Piči. Aha, padákom do vody, toto vyrieši všetky moje problémy. Ďalší skúdlený strich. Ja šprám kúzelné, že z tohto auta sa nič nevyjebalo, aj keď bolo na chrbáte. Ja aj 80 tisíc to stojí, nie 60 tisíc. Výborne. Prvá nehnuteľnosť v GTAčku kúpená. A zostalo nám 87 tisíc. Á, Bože. Ja len tak nie, že ach Bože, kvôli tomu, že som toľko toho kurva minul. Ja ach Bože kvôli, do piče. Ja som sa k tomu oficiálne dostal. K tejto absolútnej pičovine. Čo je to rage všetkých pičovín, ktoré som niekedy hral. A tak podobne. Well, Carl, so what do you think of our new base of operations? It's missing something. Maybe a tennis court and a pool would help motivate me better. Very nice, Carl, very cute. So listen, now, you're gonna have to learn how to fly. No, I ain't. Yes, actually you are. I set out a series of tests for you. You can access them on that TV. You're gonna have to prove to me that you can fly if you're gonna continue working towards your brother's freedom. Shit, whatever, man. Very nice. Už to začína. Už to začína. No tak. No tak. Ty kokos. Ja si to ostrieľam týmto a týmto to dám na... Poď, ktorý ti hore, ja ti beriem, CJ.
Ale no tak si, že jej do píču to nepredať už týmto. Ide ma chce tam možno nás. Jo, dva. Ako viem, že už by sa to mal ukončiť, ale ja by si hovoril v obraze, že čo budem robiť asi mimo natáčania. Kurva! Poď, poď, poď. Do píče, ja som to minul! Nenávidím tieto tiskopsy, nenávidím tieto skupy. A potom sa ešte s týmto kurva otočiť, to je niečo úžasné. Až ak som to zobral tým skurveným krídlom. No tak. Ja to vyrobím. No, asi ma uvidíte, čo budem, čím sa budem jebať. A niektorí si uvidíte, osob niečo takto ľahko, však to absolútne primitívne, tým sa budeš vážne zdržiať Ninja Speed. Áno. Nemusí to byť každému až také brutálne jednoduché, okej? Okay? Takže tu už by sa to pre dnešnú epizódu ukončilo. Pokiaľ sa video páčilo a chcete viac GTA San Andreas, budem rád za každú podporu, like, odber poteší a nezabudnite kliknúť aj na zvonček, aby ste vedeli o každom mojom novom videu, keď ho vydám. Nejaký pekný komentár tiež poteší a môžete sa ma niečo opýtať na Asku, pokiaľ ho vôbec máte. Do popisu, ako vždy, je striebro. Do popisu, ako vždy, dám svoju facebookovú stránku, na ktorú, no vlastne ani dokopy nič nedávam, ale OK, debak. Takže, Ninja Speed 5 sa vám ľúči a serus.